Konečne mám doma syna. Ak mi teraz poviete, že mám výpoveď, pred vami sa zastrelím. Ja odchádzam, vy ostávate. Hodili ťa? Ja, baby. Máš nové fáro? Ak je to niečo nelegálne, s tým nechcem mať nič spoločné. Keď poviem, že je to legálne, tak to legálne bude. Ty si mŕtva. Dám sa ti mŕtva? Hranica v pondelok o 20:35 na Jojke.